Teda minino, poviem ti, že toto je najlepší kaviár, aký ja som kedy v živote na svete jedla. Jasnačka. A na ceste je normálne tóna ďalšieho. Jakože to na... Počúvaj, včera sme sa bavili, že by si mohla byť oblečená skôr v kostýme, jak sa hovorí, takej... lovkyne perál. No však bavili. Počkaj, Miňo. Však ja, keď som sa plavila s tým kapitánom Kúkom cez Havaj, tam som videla naozajské lovkyne perál, ale tie boli úplne nahé. No však presne taký kostýmček som mal, jak sa hovorí, na mysli. Počkaj, Miňo, ty chceš, aby som tu behala normálne, že nahá? A hodí sa to? Vieš čo, urobme to takto. Ty chod dozadu, daj si ten kostým lovkyne perál, vrátiš sa späť, no a ja posúdim, že či sa to hodí, alebo, jak sa hovorí, nie. Ježiš, ja neviem, Miňo. Alebo vieš čo, dobre, tak iba na chvíľu. Normálne, že na skúšku, hej? A kto ťa volal? No prišla som urobiť, čo som slúbila. Idem z tvojho pajzlu upliesť byť. Počúvaj, ja... Nemohli by sme to odložiť na niekedy inokedy. A prečo? No, prečo? Ježiši, Miňo, ja fakt, že neviem, že či sa to hodí. Ahojte! Ja! Ona je holá! Ona je holá? Kajla, čo ste tu holá? Čo tu pobehuješ holá? Však sa obleč, lebo prechladneš. No fajn, ale ty si chcel, aby som tu sa ti ukázala v kostýme lovkyne perál. Miňo, my ideme robiť reštauráciu a nie striptizový bar. Jaj, tak to som tu zase zbytočne. Vidra. Áno. Ideme variť paelu. Ideme variť. Paelu? Paelu. A ja som poznal jednu paelu, to bola taká paela, sa volala Paela Wild a účinkovala v jednom špičkovom starom takom pornofilme. Miňo, paela je španielské národné jedlo. Áno. Tomu ja hovorím, morská špecialita. Presne čo, tak. Vidra? Au. Máme všetko. Zeleninka. Rýža, kuracinka, zajacinka. Rýža. Tak. A morské plody kde sú? Baburovský. Morské plody! Počkajte, veď ja som... A to, že nemám výložky na tejto bielej uniforme, to vám nevadí?